Pane, Dobrý deň, mestská polícia. čo je vám? Počujete ma? Pane, Jak sa vám dýcha? rozprávajte nám, rozprávajte, pane. Tu som. Kolega, choď po AEDčko do auta. Pripojte elektródy. Odstúpte od pacienta. Vývoj sa neodporúča. Začnite resuscitovať. Odstúpte od pacienta. Odstup. Vývoj bude, vývoj. Odstúpte od pacienta. Stlačte tlačidlo vývoj. Poď, môžeš. Začnite resuscitovať.